diváci, zdravím vás z Rovcast TV a po mojej pravici sedí srdcom umelec, a to muzikant a spevák Tomáš Bihari. Zdravím všetkých divákov. Igorko, zdravím ťa ešte raz. Dobre prajem. Ďakujem za pozvanie. Aj my tebe prajeme všetko dobré. Už máme dneska vonku 33 stupňov, prosím ťa, ako ty zvládaš takéto teploty? Ježiš, Maria, Igorka, ani nehovor, strašne zle, lebo ja som tmavší, tam na to slnečko ide troška vácej. A ja mám také problémy trošku, ja sa musím vždy vyhýbať slnku po tieni, lebo na konci leta som jak Afričan. Dobre si povedal, ja pozri, no, chvíľočka, neviem, či to je vidieť, chvíľočka, už som tiež... No ja tiež som tak na tom. Ja sa schovávam pred slnkom. A ja strašne. Je to zdravé, že vraj vitamín D, ale ja sa schovávam. No ale chvála Bohu, že už konečne to leto, ja tak umilujem, lebo tie večery letné to sú nádherné, vieš, keď si dáš fajnou šlapečky. Keď je zima, nadávame, že je zima, no. Keď je leto, nadávame, že je leto. Do nám cigáno vyhoví. Víš, ako to je? Tomáško, odkiaľ ty vlastne si? Ja pochádzam do Seredy. A tam, odkiaľ si, tam je tiež teplo dneska, nie? Padajú tam krupy. Mesta mi zavračené a mesta mi padajú fašinky. Keby si chcel vedieť. Ale ne, tiež máme krásne. Je to maličké mestečko, má 25 000 ľudí. Čiže zo Seredy si? Som zo Seredy. Tam som aj rodák, tam aj podnikám, aj tam chodím do roboty. Uh-huh. A hrávam tam na okolí a tak. Jasné. Keď si povedal, že hrávaš, od akého veku začal nejak si objavovať tvoj talent, respektíve kto objavil, že máš hudobný talent? Vieš čo, u nás to bolo veľmi prirodzené v našej rodine, lebo detko bol muzikant, pradedo bol muzikant, otec muzikant a z maminej strany boli muzikanti, takže u nás, ja som to bral také samozrejme, že aj som počúval tú muziku, cítil som ju vnútorne, vedel som a bol som, tak by som povedal, že predurčený, vieš, na to. Ja aj som. To bolo očakávanie od mojej rodiny, všetci, že tam tí geny naskáču, takže bolo to také prirodzené. A si pamätáš, že aký prvý hudobný nástroj si chytil do ruk? Môj prvý hudobný nástroj boli husličky. Husličky. Si predstav, ja som mal 5 rokov a chodil som na husličky Zuzke Horvátovej do Trnavy, ktorá ma učila. A potom som prebehol na harmoniku, na akordeón pánovi Nandy Murácovi, kde som bol 8 rokov vlastne. A mikrofón kedy sa začal objavovať mikrofón u teba? Mikrofón som už objavil dávnejšie, už aj takých 13, 15, ale furt som sa tak hanbil, akože nebol som taký... Smelý a neveril som si, furt sa mi nepáčil ten môj hlas, asi som mal taký divný hlas, alebo čo, ja neviem. No ale potom furt striko, ako krstne mi hovoril, Tomáš, musíš spievať, musíš jednoznačne spievať, lebo není sú spievaci jedna vec a ty sa musíš naučiť repertoár, aby kapela hrala. No tak som sa dal na to, začal som prvé pesničky, veľmi som obľúboval Igorov štýl, ale samozrejme ovládal som tí staré štýly, ako Ľubovirák, Rokycani a tak, Kale, samozrejme, to boli moje začiatky. A tie také zoznamenie s tou romskou hudbou, s tým čarom a s tou krásnou logikou muzikantstva, čo tam je v tej hudbe. Takže... Prečo si povedal, že sa ti nepáčil tvoj hlas? Lebo akože teraz máš tak brutálny hlas, amatový chraplak. Tedy si mal aký hlas? Neviem, ja som to mal jak detsko. Ja vadilo ti, že máš taký strašné, detský hlas. Ja som sa nahral a úplne som to ináč počul, aké dole. Vieš, to jasné, však to je normálne, vlastne si asi musel na to zvyknúť, na ten svoj vlastný hlas. Áno, presne, ale ani som nebol vyspievaný asi preto, tak som cvičil a pomaly sa ten hlas tak upevňoval a bolo to lepšie potom. A si pamätáš na nejaké svoje prvé vystúpenie, že kde to bolo? Ježišmarja, prvé moje vystúpenie bolo, ja si to pamätám veľce dobre. 17 rokov som mal, to bolo pred 21 rokmi, teraz mám 38. Takže to bolo v Petržalke v Zrkadlovom háji, som hral ples. Striko nás obral, malé deti, vtedy sme boli, ako Pupobend som začínal. Pupobend, Michal Pupo, to sú moji bratranci, tam som začínal, lebo krstný ma učil. Na bas gitaru potom neskorší. No a to bol môj taký ples veľký, že 300 ľudí tam bolo, ale to bolo tak zmiešané, že 100 Rusov tam bolo, 100 Olaských Cigáňov a 100 takých normálnych, víš, gáče Cigáňov. Tak, takže to bola taká halu, že to som nechápal z toho. Čiže 17 rokov si mal. Áno. A basgitaru si tam? Nie, vtedy som spieval. Vtedy som spieval. Vlastne na čo všetko vieš ty hrať? Dokážem sa dopraviť, ne profesionálne, ale viem sa dopraviť aj na klavíry. Takže napríklad hrám basgitaru už tu nie tak aktívne, ale doma pre seba si zahrám gitarku a tak pri stole, alebo tak, že ideme opekať. Ale väčšinou, že klavír si zahrám. Tak... A tie husličky a harmonika, ti niečo z toho zostalo? Či to ako dieťa len si sa... Tam som mal taký základ. Tam som mal taký základ, ale neostalo mi nič. Vtedy som mal malinký na tých husličky. Vtedy som mal také štvrtky. Takže to bolo také, že vôbec. Na akej škole si študoval?
Jana Fischera z umeleckej školy Jana Fischera v Sredi. Sredi si študoval tam, no. To bola vlastne základná umelecká škola. To bola umelecká škola. A potom ďalej? Potom ďalej som sa prihlásil na cirkevné konzervatórium v Bratislave. A tam som to musel prerušiť, to štúdium, kvôli rodinným dôvodom som neboli vôve ani tak, vieš čo myslím, tak bolo taký iný život bol, takže musel som sa nejako postaviť na nohy tak a potom som začal profesionálne hrávať a potom som si rozhodol, že idem študovať, dokončiť to konzervatórium. Sice v tomto veku, ale čo ja viem. Ty teraz študuješ? Áno. Teraz študuješ? Teraz. Na kde študuješ? Čo študuješ? Prezrad na našim divokom. Chodím do Topolčia, študujem tam hru na violončelo. A robím to externe, takže... Ale tak zase nikdy nie je neskoro na štúdium, takže nie, to nie je nič, čo by bolo zvláštne. Ja mám dobre, že mám dobrú robotu, akože v tom zmysle, že mi uvoľňa výdu mi z ústrety, čo sa týka času, lebo to som vyťažený na tie víkendy a dosť som vyťažený na súkromné akcie, ani ne, moc neberiem ani takto, že verejné akcie, málo kedy, to už musí byť ozaj čas, lebo väčšina furt svadby, oslavy a takéto. Čiže vlastne živíš rodinu? Hej, viete o rodiny? Áno. Máš dve deti krásne. Máš dve deti krásne, si študent a si vlastne ešte aj muzikant. Áno. Chvala Bohu, že manželka ma podporuje o všetkom, takže to je najviac a to... Je to veľké ťažké časovo zvládnuť. Akurát to sa chcel spýtať, že ako zvládaš v podstate takýto život? Je to dosť ťažké, ale snažím sa to nejako dať dokopy. Teraz som mal také menšie problémy zdravotné, takže... To ma tak pribrzdilo, ale už som v pohode, tak pomaly sa musím dobehnúť nejako zase naspäť. A koľko tak si vlastne teraz? Teraz som prvák. Teraz si prvák a ty chceš vlastne dokončiť celú 6 ročku, alebo... Tam je 5 ročné. To je 5 ročné? Hey, a to je vlastne maturita a potom ako nadstavba by si mohol vyučovať. Áno. Čiže chceš ísť normálne, že až aj po maturite dokončiť, aby to malo nejaký... Áno, však hej. Ale teraz akože mohol by som učiť na dohodu, dá sa to, lebo už som študent akože prvého a to už nejaký zákon asi dovoluje, že môžeme už akože učiť. Ale akože ne, to sa nechystám. Nechystám sa to až v takom 3. 4. ročníku. A prečo sa práve rozhodol pre violončelo? No, ja som chcel ísť originálne na spev. Aha. Na spev, ale vyučuje tam profesorka Silvia Šarkeziová a Ernestom Šarkezim. To bol Čanoch? Áno. A ešte Fan Baňák, Picur. Oni akože lídri kapely Cigánsky diabli. Jasne. A ja som vlastne tam prišiel cez nich a chcel som ísť na ten spev teda, akože aby som sa sprofesionálnil troška a tak. A on že ne, vyskúšaj violončelo, Tomáško, vyskúšaj violončelo. Kaže, tak daj sa mu, kaže, pozriem, no vidíš Tomáško, dobre, v pohode. Tak som že, tak dobre. A baví ťa to vlastne? Áno, dobre. Je to krásne, keď som to spoznal celé, aj tú chromatiku, lebo tam je iné ladenie a tak. Takže baví ma to, je to troška ťažký nástroj, ale je veľmi jemný a temperamentný nástroj. Krásne. A nedá sa to nejako potom skobiť, že by si išiel študovať ešte ten spev aj violončelo? Či to už... Dalo by sa, ale... Časovo by si jasný. Časovo by sa ešte to nestíval, lebo teraz mám aj jeden taký dance podnik v Sredi, som otvoril, kde môžu hrávať kapely. Mm-hmm. Taký maličký, taká kavernička krásna, že sa môžu aj jazzové kapely, aj také tradičné, romské, akože ukázať a to mi dosť zabera času, takže som rád, že stíham aspoň toto. No tak to super, potom keď máš toľko. Lebo aj robota do toho, no, jasné, teraz jasné. Rodina, to musíš sklbiť tak, že aby aj na tú rodinu stalo, čo aj jedno zrejme je. Hovoril si, že cez víkendy vlastne si vyťažený viac menej po tej umeleckej, že chodíš hrávať. Áno. Ty aké akcie prevažne? Prevažne svadby, stále svadby a oslavy také tie jubilejné. A tak, ale občas ja chodím tak, každý rok chodím, som teda chodil na medzinárodné plesy do Bratislavy. A potom už väčšinou nás pozývajú tak, že súkromné podniky, ak sú hotely. Jasne. A tak, že spravia výnimočné ako party, dobrú vianočnú alebo také, tak chodíme takto verejne. Ale už nechodím do tých klubov, nemám ani na to čas. A vôbec ani není som nadstavený na tú klientelu, aká je v momentálnej dobe. A som nadstavený troška iná, takže idem si inou cestou troška. Ale náš festival si prijal. Áno. Takže budeš vlastne učinko vedieť. A ten sa veľmi teším, lebo budem vystupovať na after party. Na after party. 13. Takže všetkých vás srdečne pozývam na túto party, kde vystúpim ja s kapelou. A samozrejme bude aj druhá kapela. Bude kapela z Olaského zoskupenia, Kepeš Dako. A samozrejme zábava bude pre všetkých zúčastnených na festivale bude zadarmo. Takže všetkých vás srdečne čakáme po festivale. Príďte sa skvelo zabaviť.
Zába bude do rána. Ja sa teším. No. Teda ja. Zába bude do rána, predpokladám, ne? Bude, bude. Takže bude tam super, určite. Povedz nám o nejakých tvojich, máš nejaké spolupráce? Určite áno. Mám, jasné. Mám spolupráce, tak spolupracujem s Rauškom teraz stále. Robíme album, teraz momentálne môj prvý. Uh-huh. Spolupracujem aj s Igorom Bachmanom, čo sú môj bratranec vlastne, ktorý hrával Flow 2 Rady Band. Uh-huh. A dosť veľa robíme muzikantami, ktorí vyrobia aj hudbu, aj spoločne ju tvoríme a tak. Jasne. Tak začal sme začali robiť pár vecí, to máme rozrobené, vyjdeme na klipy teraz. Uh-huh. A už to pomaly začneme takto nejako. Čiže do konca roka v podstate by mohli vyjsť nové klipy. No už koncom roka by som to chcel. Už teraz bude to cez leto. Vyjde prvý čardáš. Uh-huh. Nahrali sme taký tradičný krásny čardáš od Virága. A jeden krásny slaďák. Tak to bude bomba, to sa teším. Toto leto to vyjde a potom pokračujeme ďalej. Samozrejme už super. Robíme náš ďalšie veci. Ako. Super. Aké sú tvoje ciele, alebo respektíve keď si začínal so spievaním a s hraním, alebo teda nejaký ten profesionálny život, mal si nejakú víziu, kam by si to chcel v živote dosiahnuť, alebo nejaký ten v podstate cieľ? Môj cieľ bol, vieš čo? Môj cieľ bol strašné sa dostať na veľké pódium so živou kapelou. Napríklad, jak je Sarkezy, Lajos, alebo tak. Ano. Tak to sa mi splnilo, to som strašne bol rád, tento rok sa mi to splnilo. Takže ty si svoj cieľ momentálne dosiahol a nadstavil si nejakú ďalšiu laťku, že? Ešte chcem toto? Áno, ešte by som chcel ísť minimálne aspoň na afterku na kamoru, dobrá. Áno. Sa mi to podarí, ale stále nevieš. Niekto pozerať a možno to... Tak som k dispozícii. Tam je pánik. Jasné. Myslíš si, že je veľmi dôležité, aby sme my Romovia prezentovali našu kultúru? No je to veľmi dôležité. Je to veľmi dôležité stále sugerovať tým, lebo my sme žijeme v takej... tej stredno-postkomunistickej situácii, že kde to není moc ľahké pre Romov. Vieš čo myslím, dneska tá situácia je taká, že nemáš až tak otvorené brány všade. Máš ich len tak na oko. Vieš čo myslím, je to tak, no, je to tak. Máš to len úplne na oko. Není to vôbec, že nejako, že niekto ťa srdcov Rómu došiel k nám. Vieš čo myslím, áno, kto ťa nepozná samozrejme. Áno. Musel ťa, ja som teda tiež veľa musel tak spraviť, že musel som im tisíckrát dáprv dokázať. Vieš, že to som odkiaľ, pochádzam, až potom... Aký si hlavne, že? Áno, aký si tak. A až potom ťa oni vlastne príjmu. Vieš, to máš časti, že chvala Bohu, si musím zaklopať na drevko, že mám strašne veľa dobrých priateľov, ktorí stojá pri mne a sme kamarádi roky úplne, rokuce. Takže, tak som to tak... Takže je to podľa teba veľmi dôležité, aby sme... Je, vlastne... Si to myslel asi takým štýlom, že aby sme sa dostali medzi tú majoritu, akože? Áno, presne. Musíme to prezentovať, musíme sa prezentovať, že sme dobrí. Že sme neni len tí, že čo niečo zneužívajú, vieš. Aha, jak ukazujú médiá vlastne. Niečo, lebo všade médiá ukazujú nás v tom nemoc peknom svetle, vieš. A my musíme týť, aspoň tá hrstka, čo je tu, skvelých umelcov, lebo máme ich dosť veľa tu na Slovensku. Aby tvorili, aby sme sa dostávali do povedomia vlastne. Vlastne, aby sme išli hore, skrátka. Ty si sa... Potrebujeme hlavne vzdelaných Romov. To je najdôležitejšie. Ale už akože doba pokročila, lebo veľa Romov je, ktorí sú už právnici. Super. Máme už aj lekárov, presne, máme učiteľov, je. Takže Romovia... Dobre, dokonca už aj v policajti sú Romovia, čo som ja postrojil. Chvala Bohu. Čo je? To je. A ja som sredol, a jedného aj poznám, kamaráda môjho, ale no ide to troška lepšie. A musíme vlastne nejako my asi k tomu... pomáhať viacej, lebo neviem prečo mám ja taký pocit, že my Romovia musíme spraviť asi 10-krát viacej toho, aby sme dokázali, ako príde možno neróm a tento nemusí tak dokazovať. Vieš čo, mi to prípada strašné, vieš, aj tá doba mi strašne prípada, že my Romovia sme tu sami v tomto štáte, vieš, tak mi to prípada. A ty si sa niekedy stretol s nejakým takým, nechcem to nazvať rasizmus, ale s nejakým predsudkom? Stretol som sa, ale ešte v tých mladších časoch. Vtedy to bolo ešte také, že ešte tí ľudia neboli tak akože uvedomelí vlastne. Dneska je to oveľa lepšie a už vôbec. Dneska také, vtedy to bolo také iné, tam ti povedal Bardo, tam vieš, medzi gáčami, keď si chodil do školy a tak jedno s druhým, to nebolo také, že Romáci boli voľakdo, chápeš? Áno, to je pravda. To bolo všade tak, všade to. Ako ťa mám tešiť, tak teraz, ak si to aj ty všimol, však ty si súčasťou toho, tak veľa teraz akože našich rómskych umelcov, interpretov, akože by som povedal, že tvoria tú hudbu vlastne na Slovensku, že teraz veľa neromov si pustí možno teba, pustí si možno nejakého iného umelca Igora. Veľa akože nás je takých, ktorí sa presadili. Tak Slováci sa ľudia odjaživa baviť na cigáňoch. Chodíš hrávať aj neromom? Jasné, strašne veľa neromom.
Lebo ja mám skôr zameraný aj dosť repertuár aj troška na slovenskú hudbu, mm-hmm. Karol Duchoň a takto. Takže dosť chodím aj na takéto gaďovské akcie. Mm-hmm. No a tam je tiež dobre, fajno, tam sa dobre cítim. To sú tí úctyhodní, ktorí áno. vedia, že aj my sme mm-hmm. ako umelci normálni ľudia a vieme ponúknuť niečo krásne zo mm-hmm. seba. Vieš? Dosť to. No, tak preto si nás aj volal. Fakt. To kde... musí byť také. No. Taká otázka, kde sa vidíš o pár rokov? Kde sa vidím? Mm-hmm. Ja? No, neviem ti povedať. Vo Ferrari, ja, na veľkom podiu. Nie som až takto na to nadstavený, že Ferrari až tak. Aha. Akože mám svoje ciele, ale dúfam, že sa vidím, aby sme boli zdraví s rodinou, mm-hmm. vieš, aj deti, mm-hmm. aby bolo všetko v poriadku, aby mali strechu nad hlavou, vieš, robota aby bola. Tak by som sa chcel vidieť. Mm-hmm. Vieš, aby bolo to hranie nejaké, potešiť sa jedno z rodinou, mm-hmm. s kamarátmi, s rodinou, s priateľmi, potešiť ľudí na tých akciách a tak. To si veľmi pekne povedal. To by mi úplne stačilo, fakt. Nepotrebujem nič, akože nejak extra. Toto by som chcel. Krásne povedal. Spomínaš tú rodinu, teda hej, si výborný spevák, si študent, si živiteľ rodiny, podnikáš. A čo robíš teda vo voľnom čase? Máš také, čo robíš vlastne, jak vyzerá tvoj bežný deň, skús nám, alebo respektíve týždeň, opíš nám. Týždeň, tak taký týždeň, tak cez týždeň do práce, ne? Uh-huh. To je normálka od 8. do 3. teda. A na voľnom čase, tak dojdem z roboty, tak chodím väčšinou teda do štúdia, uh-huh. stále som v štúdiu, po robote. Koľkokrát ani nejdem, až keď je veľa roboty, že tak nestíham, to musím si odpočínať jeden deň, takú pauzičku si dá, potom zase v štúdiu. Uh-huh. A akože mám tak, že dosť času mi to zabere, lebo spolupracujem s viacerými, spolupracujem aj s Jarkom Irdzom, uh-huh. teraz. Jarko mi robí všade vokály, spolu to vymýšľame, aj tak troška, pomáha mi. Takže s ním som v kontakte a potom večer som doma, vždy pri telke, s rodinou a tak, s malou dcerku a tak, s nej sa venujem. Tomáš, keby si sa mal opísať pár letami, aký si človek? Podľa mňa by som to dokázal zhrnúť jedným slovom, zábavný, pozitívny, lebo ja to všetko vidím tak detskými očami. Tak som tak, že dosť taký, že vymýšľam a tak. Asi aj niekedy nahnevaný? Som občas áno, ale tak to potom nejako sa snažím tak odbúrať, sadnem si na klavír, popremýšľam a bude to fajn. Ty za všetkým hľadaš pozitíva. Áno, jasne, že musíš, lebo potom, keď hľadaš negatíva, tak ty negatívne nachádzaš. To je mm-hmm. také, vieš, to sa ti samé prilepí ako na teba. A keby tu sedela teraz s nami tvoja žena? Jaj, tá by mi dala, sportmišom do hlavy. A spýtam sa aj, že ako by ona teba opísala. Čo myslíš, čo by povedala? Ja si myslím, že by mi dala sportmišom do hlavy. Ale ne, však tak normálne. Si dobrý otec? Zasmiela. No snáď, hej, musíte sa aj opýtať. Si dobrý otec? Otec, hej, jasne. Tomáško, teraz taká vec, že keby môžeš odkazať niečo divákom, hoci čo vlastne, či už to bude pozitívne, alebo... Bude to počuť v Amerike? Dúfajme, že áno. Pomoc! Nejaký odkaz divákom, v podstate máme to tak zaužívané. V tejto relácii každý umelec, ktorý tu sedel, tak dal nejaký odkaz pre divákov zo srdca. Čo cítiš? Tak ja vám prajem hlavne veľa zdravia všetkým. Stretávame sa, pomáhajme si medzi sebou, promluvia. Ako sa len dá. Hlavne a nezabúdajme na rodinu, na svojich blízkych a myslíme pozitívne. To je také všetko, čo by som vedel povedať. Milí diváci, tak toto bol Tomáš Bihari. Ja vám ďakujem, že ste naše videjko pozerali až do konca. Ďakujem vám, že nás sledujete. Kľudne dajte like, ak sa vám video páčilo, môžete nás aj odoberať. A ja vám prajem krásne slnečné dni, veľa kúpania, veľa radosti a veľa zábavy. Čaute. Užite si leto. Ahojte. Ďakujem.